sme rodinná firma, ktorá začala v poľnohospodárskej výrobe v roku 2010. Vyrábame oleje lisované zastudená, pražené semienka, kozmetika, masti, mydla, lúpané konopné semienka, konopný proteín a mnoho ďalších. Čo sa týka olenín, ktoré pestujeme, najväčším takým lákadlom pre zákazníka si myslím, že okrem toho pestreca marianského je konopa siata. Keď sa pozrieme do histórie na našich predkov, zistíme, že konopa nebola až taká neobvyklá a tým, že vlastne sme tu mali takúto tradíciu, tak sme to skúsili tiež a myslím si, že budúcnosť to má.